Predol taký nadpriemerný svoj výkon dneska, veľmi ma potešil, ukázal, že naozaj čo v ňom je a že to vie zo seba dostať. Pre neho veľmi, veľmi dôležité poznanie, mal tu tento týždeň výborných sparring partnerov, hral s Bagdatisom, s Osepim, teraz s týmto Copilom vlastne zápas. Myslím si, že už sa až tak nebal, už si trošku začal veriť viacej a to bolo vidno, že proste hral správny tenis a dostalo ho to vlastne k šanciam aj dokonca na víťazstvo. Ale trošku si neudržal ten záver tretieho setu a to malé zaváhanie ho stálo zápas, žiaľ Bohu.